Nosenie závaží, beh cez vodu či plazenie museli zvládnuť 170 účastníci prvého ročníka podujatia Champions Race Nemšovej. Ten po vydarenom 0. ročníku usporiadal v sobotu 22. augusta Champion Club z Dubnice. Na začiatku sa mohol každý rozhodnúť, či sa zaradí do kategórie Cukrík alebo Rottweiler. Na 0. ročníku sme sa snažili vychytať všetky prípadné zádrhely. Prvá kategória Cukrík, prvý okruh zhruba 3,5 km a niečo cez 30 prekážok. No a Rottweileri bežali viac ako 7 km a mali automaticky viac ako 60 prekážok. My sme informovali o tom, že bude viac ako 20 prekážok v jednom kole, aby sa ľudia nezlakli, ale všetci to zvládli a sú šťastní. Bola tam sila, bola tam obratnosť, bola tam rýchlosť, kondícia, úplne všetko. Muži mali väčšinou po 8 opakovaní z rôznych disciplín a baby mali 5. Ja momentálne som bol na takej prekážke, kde bola disciplína šplh na lane. No, takže bolo to celkom fajn, niektorí išli ako celkom dobre. Boli aj takí ľudia, ktorí povedali, že to nezvládnu. Keď som ich tam poslal, tak to hralo potom akože zvládli. Boli prekážky, kde som musela robiť angličáky a nezvládla som všetko na 100%, ale treba si to užiť a stráviť fajn deň. Napriek náročnosti trate prišli do cieľa všetci a spokojnosť bola na strane zúčastnených aj organizátorov. Podľa ich slov sa už teraz môžeme začať tešiť na druhý ročník. Bol som tvrdý Rottweiler a spáchala to tuto táto osoba, moja kamarátka Peťa, ktorá ma tu zaregistrovala. Povedala, že pôjdem ako parťak ju pozbudiť a odbehnúť si 7 kilákov. Mali sme z toho obidvaja dobrý pocit. Konečne poriadna akcia tuto v kraji, tak prišli sme chalano podporiť. Tá trať bola parádna, oproti minulému roku úplne iný level. Ja som sa išiel skôr tak zabaviť, užiť si to, nešiel som na čas, ale proste užiť si to. Zaskákať si do vody. Kondícia musí byť na tom pripravená. Úžasne, voda bola tomu taký bonusík dobrý. Fakt super, bolo to super, perfektné. Do budúcna plánujeme určite pokračovať druhým ročníkom. Rozmýšľame aj o nejakej zimnej edícii, nejaký winter edition. Prostredie tu na to máme. Máme silnú komunitu, z ktorou to dokážeme spraviť, takže určite chceme pokračovať. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.